Čaute ľudia, volám sa Banán. Som sa rozhodol, že založím štúdio. Nelen zvukové, ale aj obrazové. Poďte, ukážem vám. Šéfko, vítajte, šéfko. Čo vám spravím, kávičku? Čo by ste si dal, šéfko? Stačí povedať. Ukážem vám ďalšieho zamestnanca. On kedysi odpočúval kadečo. To je naša pásomnica. Je veľmi dobrý. Naša pásomnica. Mal som tu chlapcov z Menčusu. Áno. A teraz vám predstavím moju pýchu tohto celého nášho štúdia. To je náš generálny riaditeľ. Predtým bol DPHčkar, teraz mi vedie firmu. Práve točíme pre rozhlas, makáme tu. Pozrite sa. Máme lúch. Vladislava Potvá, ten, kto nikomu neublížil. Tí, ktorí chcete, prídite do nášho štúdia a natočíte si tu, čo len budete chcieť. A tak išli ďalej a táto rozprávka skončila práve vtedy, kedy skončiť mala. Krásne. Dovidenia, prajem vám. Rozprávky milujem.